Dobrý deň, ľudia. Víta vás, Kúzen. A áno, piatú epizódu Call of Duty Modern Warfare 2 teraz spravím. Natáčam, že? Natáčam 15 sekúnd. A skončili sme na 9. misii. Takže poďme na to. Resume game, resume yes. Tak no. Táto misia bude celkom dobrá. A potom pôjde gulák. No, po tejto misie pôjde gulák. A gulák to bude... Ja budem snajpiť. Snajpiť tam budem, áno. OK, neviem, čo sa stalo. Teraz niekto zatvoril dvere. U mňa, v mojej izbe. A to je jedno. Môžete, že sme pod vodou. Máme na sebe tie tóny, jak sa tomu hovorí, tým tóným prestrojom. Jej, rybičky sú tu. Rybičky. Yes, rybičky, pekné rybičky. Ke 2D sú tie rybičky, ale... Ke 2D, no. Staršia grafika, to staršia hra. Ale graficky to vyzerá stále dobre, no. A v Call of Duty Modern Warfare 3 ste mohli ovládať pod vodou veci, ale túto nie, v tomto. V tomto nie, no. Do dvojke, ja mám rád tie podvodné veci v Call of Duty. Ale nie dobre, podľa mňa, akože... Takže v pohode takto ako cutscene, ale gameplayovo v Ghosts, tamto, ja nechápem, prečo dávajú. Modern Warfare 3, to bol najhoršia časť, keď ste boli pod vodou inač. Hej, Modern Warfare 3, no, to je také nič moc hra. A Ghosts, ako som hovoril, sračka, ale dobre, nebudem hovoriť moje názory. The only easy day was yesterday. Áno. Only easy day was yesterday, tak sa tá misia 9. A táto misia mala byť celkom zábavná, uvidí sa. Zatiaľ sa nič moc nedeje. Ale teraz už začne. Mám ísť večko, hej. Dobre, ideme. Position. Take out guard quietly. Mám ho zabiť, hej. OK. Ó, ak som ho zabil, fúha. OK. Zoberú ma sem. Ó, mám M4, mám M4A1. Tá grafika vyzerá dosť na piču, akože mi to príde horšie, ako minulýkrát. Ako minulýkrát, keď som to hral, hej. Počkaj, niečo tu nenesie v pohode, počkajte. Video. Advanced. Death of Field, yes. Asi by som mohlať všetko na extra si dám. Čiže teraz som na najvyššie detaily to dám, hej. A dám si dole resolution, aby to lepšie bežalo to video. Aby lepšie to bežalo v tom videu. Apply settings. Yes, aj keď to je trošku riskat, nebo zase budem musieť kúkať cutscénu. Ale však máme save, tuším, ak sa nemýlim, takže v pohode. Neviem, ak to bude bežať v tom videu, len tá hra vyzerá z napíču, tá hra, no. Teraz trošku menší resolution. Á, vyzerá to lepšie trošička. Vyzerá to lepšie, no. Mám nižší resolution, ale to video aj tak bude, nebude v HD, to video. Ale potrebujem HD tie videá mať. Čo mohol by som ich mať, HD tie videá, ale... Moc veľa... Nikto nekúka tie videá, ešte k tomu. Ešte k tomu... Tomu strašila megabajtov to má to video, takže... To je NMAG tu, hej. Dal som mu hit. Zabil. Secure hostages, mám zachrániť oné... Rukojmi. To je jak Far Cry misia nejaká. Rukojmi, hej. Dobre, ideme sem. Breach. Press F to breach. A tu bude John Woo slow motion. Slow motion. OK, zachránili sme 4 rukojmi. USPčko je tu, hej. USPčko. A nejaký oný Intel, to není nejaký Intel.
Intel tu není žiadny Intel. Ale je tu AUGčko. So scope-om, hej. To by som nechcel to zbraň. To je FAMAS. Ó, FAMAS. Áno, to vyzerá škaredo podľa mňa to zbraň. Na čo už? Nemáš niekto nejaké náboje na FAMAS? Ú, AKčko, AKOK, AKčko, hej. Ó. Budem mať asi FAMASy dám, ako nejakú novú zbraň, hej, v pohode. A nie je to až také škaredé, tá zbraň. To je robot. Tento sa volá, že robot, hej. Tento černoch, Get to topside, hej. Boom. Ničil som telku. Ináč ja neviem, kde sa tie intely nachádzajú ináč. Ani sa tie intely nachádzajú. Kapitán McTavish, hej, to je Soap McTavish. Soap, the Ghost. Ghost. Hej, no, tu malo by nejaké nemáci by tu mali byť túto, ak sa nemýlim. Breach, mám breachnúť, hej. Well. Mám breachnúť. A sú tu nemáci, hej. Ó, on kopol toho, oného, rukojmi. Som nechcel. Niektorí sú animácie, ktorí sú rukojmi. Jaj? Aha, hostage executed, mission failed. OK, to je v pohode, myslím si, že ten fail je v pohode. Pokiaľ neumrem, tak to je v pohode, no. OK, ten ukaz to dal, nechápem, ak to funguje táto misia. UMPčko je tu, FAMAS, mám municiu na FAMAS, takú. O, AUGčko s retotom, to je ešte lepšie. To je ešte lepšie. P90-ka, AUGčko je super, má to AUGčko, to... Explosive plant. To nás zničiť, aha. Take ambush. Friendly fire not be tolerated. OK. What the fuck? To nedávalo žiadny zmysel. What the fuck? Ja musím čakať na nich? Retardované. Retardované. Boom. Our cover is what? Blown? Blowjob. Our cover is blowjob. Dobre som ich dal. Ale nejde mi moc mieriť, no. Ako vždycky v Call of Duty nejde mi moc mieriť. A nie je to úplne otrasné to moje mierenie však. Tých dvoch som dal easy však. No headshot mi chcem dať. Headshoty sú best headshoty dávať. Vidíte headshoty. Mierenie... Akože mierenie mi ešte nejde to mierenie, ale... No vidíte, kúsi sa to mierenie, tak to bolo otrasné. Za konzolista trošku. No úplne otrasné mierenie, kámo. Také mierenie mám. A ne, není úplne najhoršie to mierenie. Mohol by byť aj horšie to mierenie moje, ale... To je dobré, že to nie je také zlé. Má to granát? Má to granát. Potom to pôjde, oné, misia Gulag. No Gulag, hej. Fucking Gulag. Copy there, oh, už nemá asi, tak jakšný film teraz. Noob. A v pohode tá UGčko je. Ale není až také dobré, jak tá ona... Tá M4, čo mám. Ježiš Maria. Damage. Peter, damage. Umeral som. Skapal. Jaj, aha, tam bola oné, tam bol toto kokotina. Tam bola... Helikoptéra, som mal zničiť ju, jaj. To mám dneska jednu smrť na easy, hej. Tak som mal vedieť, že tu bude len tá helikoptéra.
Neviem, ako to mal vedieť. Tam je A12. Moc volaj, tu je nejaký retardo. OK. Tam je tá helikoptéra, hej. Dáme to, to dole. Ja, oni sa si budú spawnovať podľa ma, tie demáci. Mám AT-čku, takže v pohode. Tenemak, aha. Tenemak, to nemám rakosť tenemáci. Oh shit. Ďalšie AT-čku zobrať, lebo... Jo, nás to musí vidieť asi, typu. Dal som to. Nice shot, hej. Dám si shotgun. AA-12, čo to je? AA-12. Nemám také náboje na AA-12. Nemám náboje na to. Nemám to náboje, ale... On to je full auto shotguna. Jebe. To je full auto shotguna, ty kokos. To je zaujímavá zbraň. To je RPGčko, akáčko je tu, hej. Akáčko, asi akáčko. Shotguna tu je, akáčko si nechám. Nechám si AK-47. Ďalšie nemáci, aha. OK. Granát tam niekto hodil. A granáty si mu... Granáty si mi napíšu granáty. OK, som. Som dal ešte bonusové strely do tela. Tomu NMákovi, lebo zaslúžil retard. Ale jeden tu má Red Dot, než Red Dot je lepší. Hej, Red Dot je lepší, má Red Dot na AK-čko. Hej, Red Dot na AK-čko je lep... Je to lepšie, fakt. Hej. To musí uznať každý. Ne? Čo stalo? Než táto zbraň viac kope, jak tá M4-ka iné. Jau, odkiaľ damage? Odkiaľ damage? Je tu sú jedné masy, aj? Max sa im nedával vôbec, ne? Tam si reloval. Holy shit, man. Dám si teraz to augečko. Naspäť a... Do prdele som ho dal, do prdele som ho dal. To bolo dobre, to bolo dobrý kill. To bolo dobrý kill. Tá grafika akože vyzerá v pohode, ale tu to nevyzerá až tak dobre, tu to... Je moc osvetlené, no. To je Intel! Štvrtý Intel, iba, hej. A neviem, hľadá tie Intely to, hoci kde je, proste. P2000, čo je? Čo je toto? Je ešte taká škaredá vec, fuj. To nechcem. Takže P2000 je v pohode, P2000, ale... Keď to nemá ten blbý saj, keď nemá to blbé mieridlo skurvené, termálne. Teraz šiem do termálneho oného. Teraz všetko má termál, kurva. Ja potrebujem termál, pretože tu ja tu bude tá časť s tým termálnym. Ja tu bude oné, hej, tu bude tá časť. Čiže potrebujem termálne videnie. Som retardovaný, to nevadí. To bude ťažké toto, ale... To bude trošku ťažšie toto, by the way. Tak nevidím. Je tu jeden? Je tu sú ešte tých veľa ich, to je inak. Jau. Ja keď... No vidíte, tu musím použiť to termálne, lebo ináč nevidím. OK, wow. Damage odkiaľ nie. Je tam len nemák, aha. No vieš, že kde sú tie nemáci? Aha, už som to dal. OK, to ter... Dobre, to termálne mi pomôže, hej. Termálne. Dobre vedieť, bol tam len nemák. Kde sú? Nejsú už? Boli predtým. Kde sú? Počujem ich, ale nevidím ich. A tu je jeden, aha. Toho som dal, dobre. Je tu to nič. Tu je nejaká... Čo
Čo je toto? Taký drink ruský. Oh, tu je UMPčko, to si dám, to UMPčko, hell yes. UMP, vole, UMP. Hej, potom to pôjde ten gulák po tejto misie. A ten gulák sa tešil, tam je mu snipovať. Dobre celkom. To je srandovná misia, hej. A kde sú? Ty tu má knife? Neviem, kde nemá ako vôbec. Sme asi prehrali, ne, tú misiu. Neprehrali sme tú misiu, sme ako dal. Som myslel, že zničí, že zabijú tých hostičov. Čo je toto? To je nejaká ona? Stripterská tyč, alebo čo to má byť? To je stripterská nejaká tyč, toto lol. Striptýská tyč. To je bez. A Intel? Ne nejaký Intel. To je Intel, to nie je Intel, fakt. Chcem Intel nájsť nejaký, už je to nejaký bude Intel. Už to bude nejaký Intel, to niekde. Sa stavím, že to bude nejaký Intel. Stavím, že to niekde bude Intel, sa stavím. Na bojeku, na termál pohodiny. A už nemám asi termálnu vec, som retardovaný, to už nevadí. Niekde by to až mohol byť nejaký Intel tuto, to vešlo býva úplne v debilných miestach tej Intely. Vešlo to býva úplne v debilných miestach. For me, that you still were me. OK, idem teda followovať tohto kapitána, ne kapitána, idem toho McTavisha, hej. Ja, už ideme do toho gulágu, ináč už ideme. Cool. Bez randa. OK, let's go. Hej, vidíte, že mám túto zbraň. Túto. Snajperku mi teraz dali. Hej. Ten nemá asi túto? Ten nemá... Nie, to s kamaráti, aj aha. Som skoro strelil do kamaráta, som nechcel inak. Ale skoro som strelil, že pôjde. Má na max detaily. OK, dali sme 9. misiu. The only easy day was yesterday. Tak, ideme teraz do toho gulágu. Ty McTavish. Som McTavish. Než tá voda, vyzerá celkom pekne tá voda iné, podľa mňa. Tá vodička. Vodička. Mám ja rád vodičku. Vody, vodičku. Explózie. Explózie sú cool ináč, explózie. Mám rád, ale. Ale v pohode však, explózie v pohode, explózie sú cool. Podľa mňa. Áno, D gulák, idem do gulágu. Takže v Rusu sa to dohráva, hej. Cool. Hej, tu je ten gulák a tu budem sa snajpiť, hej. To bude sranda to snajpenie. Malo byť sranda to snajpenie. Stand by to engage. All snipers can engage in sexual encounters. Umrel? OK. Nevidím ich už. Už ani nejde, tam je jeden, ešte tam bol tušený. Tam jeden je, hej. Druhý tam aký není, nevidím. A sem idú, hej. Sem idú tie retardy mentálne. O, toho dali. OK. Je tu nejaký ďalší ešte, aha. Ja nesom jediný sniper, hej. Soap asi dáva ešte. Niektorých tých sniperov. Teda snipy niektorých. Pekná hudba ináč tu hraje. Toto misi celkom. Nejaké autíčko je tu. Oh shit. Damage mi dali. Nevidím, kde nemá ako vôbec.
Je tam hore sú, aha. Asi retardovaný som mentálne, asi. Ja, alebo čo už. Také random ruské tanky sú tu. Mám screenshot. Roof. On the roof. Hej. Hej, že ani nemá, ako nevidím. On the roof. Nechce nemá ciku. Rád zabijeme nemákov. Sranda. Tam aj strieľam, ako úplný konzolík. Taká. Ten žil ináč, ešte tu, tu. Ten ešte chvíľku žil. Contact 1 o'clock, nevidím, že ani jeden mako. Oni zabili všetky už, aha. Ok, tu už M14, tu už táto sniperka je na nič vlastne, už to. To nemá si, aha. Čo je toto, ja, to je aká škoda, ne? Ja menej mako. Umrel, aha. To je nejaký roadie, nejaký roadie. My musíme nájsť väzňa 627, hej. Headshot. Boom, headshot. Spas 12 je tu, hej. To si dám, to si dám. John Woo. Ja som John Woo. OK, ideme sem. Či? Ideme sem teraz. Také nemá co tu, hej. Aha, shotguny. Shotguny super iné celkom v tejto hre. Príde tá shotgun, príde dobrá, no. Nemôžem streliť toto, však mi sa tým. Nemôžem dať ani. Granát hodili, hlavne, že granáty vedia hádať. Ale ich neviem, oné, dať. Shotgunov. Musím použiť toto na nich teraz, really nigga. Dám si oné reloly. Je, kde sú? Nevidím ja, tu je jeden. Samozrejme, že neviem mieriť. Samozrejme, že neviem mieriť. Ok, už trošku lepšie. Holy shit, čo bolo? Niečo vybuchlo, či čo? Tak granát, že by tam bol. To je jedno vlastne. Záchod! Ja, to sme oné v tých, oných väzňových celách, hej. V tom gulágu, no. To je celý. Tých väzňov asi aké. Záchod je tu. Záchod. Tam je hovno v tom asi, či čo. Nevidím to hovno moc. Kde sa mám ísť a... Kde som mal ísť, ok, idem sem. Ja, tu sú zbranie tuto, hej, to bude dobre. Akačko je tu M9, M9. Nejaké nové zbranie tu nejsú, nejaké také, čo som ešte nemal. Dve M9-iny môžem mať, hej. Môžem mať dve pištole, to chcem. Log je tu. Log je tu. Riot Shield, Riot Shield, napíču Riot Shield, to nechcem. Ale shotgunu som už mal shotgunu. O, to chcem, to chcem, to chcem. Počkaj, tu bolo. Toto chcem, hej, túto zbraň, to je M9. Grafika. Dobrá zbraň, táto M9-ina. Mám dve oné. Berety. Ha, to je dobré, tá M9-ina. To je dobrá zbraň, to sú dobré zbraň toto. To sú dobré zbraň. Ja nemôžem mať dve tieto oné zbranie takéto. No laser tie nemáci. No laser. Táto zbraň na piču. OK, táto zbraň na piču. OK. Táto zbraň na piču. OK, dám si AK-čko si dám. AK-čko, no. Dám si normálne AK-čko. Mám tu náboje, kurva. Mám už náboje, OK, dobre, dobre, idem. Teraz budem rašnúť, ako úplný King. King of Pop. Michal Jackson, Michal Jackson. Tak mi ja hovorím, že Michal Jackson, dobre. Uo, tu som ako dal, aký akčný hrdina, kámo. Vektor holografik. Ty dám, to je holografik, prečo nie?
Prečo nie? Vektora som použil vôbec to vektora? V tej hre, neviem, nepamätám si. Som nejaký použil vôbec to vektora. Tužiže som nepoužil ešte ani raz to vektora. Si ho dám, no. To je nová zbraň, tieto dvojky Modern Warfare. Takže to je dosť stará táto hra, no to je nová zbraň v tejto hre, hej. V Modern Warfare jednotke som to nemal, tú zbraň ešte. No, tam tá zbraň ešte nebola, hej. A túto už je, tieto dvojke. Keď ideme dole, tam si na... Nigga! Tam je si na ako... Ako... No, dobre, nemám radšej hovoriť... Nebudem radšej hovoriť tieto nadávky, lebo to nie pekné tieto nadávky. Enemax sú tu iné. Night Vision Shooting! Ja som nevidel, že on prežil! Som nevidel. Druhá smrť teraz, dneska, nevadí. Očividne druhá smrť už, dobre. Ja som nevidel, že tam ich bude takto veľa, hej. Jak ich mám vidieť? Ja oni idú ďalšie ešte, hej. Ja nevidím vôbec, ani s tým Night Visionom nevidím skoro nič. Ešte jeden je, hej. Tu žije! On žije! Ak mám vieš, že ktorí žijú, ktorí nežijú? Hrozné toto. Odkiaľ? Tam jeden žil ešte, aj tu ešte jeden bol, aha. Tam bol jeden ešte, ja som ak mal vieš, že tam ešte jeden bude, ha? Jau! You are hurt! Get to cover. On skoro umrel teraz, iné. Som nevidel tých enemákov, ja nevidím tuto. Ani si Night Vision mi nevidím. Je disable, dobre, už vím normálne, fúha. Tu je normálne, kú. Jajda, no. On moc nešiel tam, no, som dvakrát umrel skoro. No na easy to hrajme, mi to takto zle ide na easy, to není normálne. Oh shit, granáty haďu. Retardi. Damage som mu dal. M9-3, no to dobrá zbraň, než M9-3. Tu mal byť, hej, tu je. Haha. Ja som videl, jak tam išiel, ja som ho videl. Čo ma nevedel ani dať, ten idiot. Good fucking job. Mám breachnúť, hej. Potreboval by som nejakú novú zbraň. Akože vektora, môže mať vektora, ale chcel by som... Shotgun dobrá je? Neviem, či shotgun dobrá. No to má čo, to má UMPčko? To má malo nábojov na UMPčko. Tak to shotgun zoberiem, ok, shotgun dám na tento breach. Na shotgunu. Wow, tak vylečil tento. O, John Woo zase, cool. Hell yeah, John Woo je cool. John Woo je cool. Čo je tuto? Akačko je tu, hej? Ho! Ich som ako dal, som ich rozstriel, ale... O, sú títo, hej, hore sú títo, hej, hej, hej. Pamätám týchto. Hore, čo boli, hej, to mi robilo problémy bola kedy. Tam je jeden ináč, hore ešte. Tí hore mi skrýli problémy, no. Tentokrát ich dám, hej. Easy, easy, lemon squeezy, hej. Je tam enemák, aha, do shotgunov, hej. To je náš, on ho zabil nášho. Zabil nášho, on mi ho nevadí. Granáta môj ňu niekto. Nejaký random rusák, môj granát. Mám shotgun, tam shotgun. Tak môj shotgun. Oho, yes. Jau. Odkiaľ? Skriem sa. Ok, tam hore sú, no mi dosť robia problémy, kde nemať. Granát hodili, retardi. Zvlá ich tam je na mňa. Enemax, rail shieldom. Holy shit, dobre mám. Náboj nikto nemá očividne. Som mŕtvy. Nejsom? Ok, nejsem mŕtvy. By bolo otrasné, keby som ešte raz umrel v tejto misie. Potrebujem náboj na MP5-ku. MP5 náboje, to potrebujem. Keď vás nevidím... Zbraň kope a koko tá zbraňa. Jau, ten granát mi dal damage. Kro umrel teraz. Okej, toto je...
toto nie je pre mňa ľahké, toto inak. Akože, hej, malo by to byť, lebo teda najísť, no. Toto čas mi robila problémy aj na normálnu obťažnosť. Ja proste neviem hrať tú hru. To je tým ináč, není tým toto. To je ťažké, to je tým, že ja proste tú hru neviem hrať. Riot Shieldy. Pre noobov. Nezabúdajte, že Riot Shieldy sú pre noobov, by the way. Headshot. Tam je jedna magina, že ten. OK, oni idú sem, kurne. No nevidia. OK, dal som mu damage, zozadu som mu dal. Nice, dobre. Kde je? Jeden bol, tu všetko jeden bol. A to je jedno. Dali sme to, že? Hej, dali sme to, ku. Jeden mag jeden, aha. Zabili sme všetko, sme zabili, čo sa dalo. No vidíte, raz som failol túto čas. No. Už vidíš, aký mám skill, žiadny. Nejaký nemák, ne, to je kamarát, nejaký príšer. Idem dole. Uiii, bum. Tá voda vyzerá tak trošku divne, no tá voda. Oho, enemáci tu boli, či? OK. Wow. Oh shit, dal mi one. Pesťou. Počkaj, to je oný. Kapitán Price, hej? Cool. Drop it. Kapitán, cena je späť. No musíme ísť to preč, hej? OK. Aha. Ja chápem, aha, musím... Nejaká bomba, hej. Dal nejakú bombu. Musíme teraz bežať, hej. Dáva zmysel. Kamo, classic action shit. OK, dobre, máme tu problémy. Nejaká zácpa tam bola, alright, to nie je dobré. Už som pomalý, ináč. Na čo už. Ježišme, nechoďte mi do cesty, ubí. Retardi. Nemáme ísť sem? Neviem, ako kde máme ísť. Musím nasledovať ich. Nič to mi ostáva. It's dead end. Sme mŕtvy koniec, super, ale ja umieram normálne. Damage mi to dáva, jaj. Roach is down? Som umrel alebo ne? Skápal. Ja je to ak... Je to malo... Sa malo stať, aha. Musíš som failol misi a úplný retard zase. Čo sa stalo? What the fuck? Né, som... Čo sa stalo? Ja neviem. Ja som mal... Stlačiť tlačítka, úplný retard. Ja som nevedel, čo mám spraviť. Let's go, ok, let's go. Press F to clip on, hej, to som mal dať F proste. To je všetko, ok. Myslím, že automaticky pôjde náš charakter. OK, ale dali sme to. Neviem, koľko dlho to video malo, mal takých 40 minút, podľa mojich počtov. Ej, 40 minút to malo asi, to video, čo to bolo asi dlhšie, ak... Čo to bolo asi najdlhšie video, čo mám na... Ne, z tejto série. Dobre. Ale to je všetko z tohto videa, a mal to 34 iba, takže to nie je najdlhšie video z tejto série. Ale to je všetko z tohto videa, teda asi. A čus!